Miláčik, ako každý nám hovorí, Miláčik. A dneska máme to MD, že? Tak sednú si môžeš robiť, čo chceš. On kúká a hovorí, dobre, išiel do hľadničky, jebil pol veci borovičky, sádel, kúkal televízor. Gazdina prišla a hovorí, vážne Miláčik, ale dneska je vážne si rob, semnú čo chceš. Zas postavil, vyšiel do hľadničky, jebil pol veci borovičky. Sedí pred tým televízorom, pravda, áno. A furt, a baba už povyzliekaná celkom hola, gačky má dole, pravda, všetko, áno. Hovorí, Miláčik, ale vážne, dneska aj se mnou urob čo chceš. Kúka hovorí, vážne si môže se mnou urobiť čo chcem. Vážne, Miláčik, dneska všetko, ale úplne 100% ne. Hovorí, 100% ne. Hovorí, daj sa na 4, tak baba kež, na 4 jak psík, áno. Sadol na dnu, trefkil porite a hovorí, hijo, do nadničky, na pol deci, borovičky.